9 rokov trvalo, kým si opäť sadla na motorku. Naposledy skončila nejak takto. Budeme pridávať jemne plyn a nezabúdaj na to, že proste nedočiahneš na zem, vieš? Tak sa vždycky na tú jednu stranu prehúpneš a na nej udržíš tú váhu tej motorky. Takže dáme ti tam 5, uvidíme, či to zvládneš. Máme tu 10 koní, hej, nastavených. Pomaličky pridávaj a rozbehaj sa. Mám blok. Čo? Že mám blok. Nemaj blok. To nepôjde. Bobby, pôjde, iba sa neboj. Choď iba rovno. Pomaličky. Pomaly. Zase nemám kontrolu nad tým. A few minutes later. No, Máte sa už odhodlala. No a skúsi trochu pridať. Trošku si pridaj viacej. A zastav. Zastav pomaly. Zastav, pičo, a nezastavi. Pomaly s brzdou. No, hurá. Čo na to hovoríš? Dobre, len sa odhodláš. Ale zvládla si to. No super. Tak budeme trénovať. Mám trénera, najlepšieho.